Čo som si želal vedieť pred hraním Joker 27? Nie je to len obyčajný automat. Joker 27 je klasický online automat od Coyotu, ktorý prináša späť čaro tradičných ovocných automatov. S 3 valcami a 27 výhernými líniami je jednoduchý, no zároveň pútavý. Symboly sú čistá nostalgia. Čerešne, citróny, pomaranče, slivky, zvončeky, sedmičky a samozrejme žolíky. A ak sa pýtate, RTP je okolo 95%, čo vám dáva slušné šance na výhru. Ale čím Joker 27 vyniká? Jednoduchou hrateľnosťou a divokými symbolmi, ktoré môžu znásobiť vaše výhry. Je perfektný pre tých, ktorí milujú priamočiare hry s retro tematikou. Joker 27 nájdete v mnohých špičkových slovenských online kasínach. Tieto kasína často ponúkajú bonusy ako uvítacie bonusy bez vkladu a zatočenia zadarmo. Ideálne na vyskúšanie hry bez toho, aby ste museli minúť čo i len cent. A ak váhate s hraním o skutočné peniaze, nebojte sa. Joker 27 si môžete zahrať zadarmo v demo režime. Vyskúšajte si hru, pochopte jej mechaniku a rozhodnite sa, či je pre vás tá pravá. Takže, stojí Joker 27 za hranie? Určite áno. Je ideálny pre hráčov, ktorí si cenia jednoduchosť a nostalgickú atmosféru klasických ovocných automatov. Hoci mu možno chýbajú moderné funkcie ako progresívny jackpot, jeho čaro a jednoduchá hrateľnosť z neho robia obľúbenca mnohých. Dajte Joker 27 šancu ešte dnes a zažite kúzlo klasických automatov. Šťastné točenie.